Chceš tlačiť takúto váhu po mesiaci? Tam ma sleduj, ukážem ti, ako sa to robí. Po 30 dňoch môžeš tlačiť štvorko a potom mám. A dopomáhajú plecia, triceps, trocha biceps a hlavne chrbát. Chcem to troška trápec, ale chcem veľmi málo. Teraz ukážem, ako sa to má tlačiť poriadne. Ako vidíš, 3-krát ťažká váha a pohoda. Ešte mohol by som spraviť možno aj do 6-7, ale nemám parťáka, čo má byť istý, takže radšej idem toľko, čo som si istý.